Eskesia, pohar vinka vitien. Eskesia, eskesia, pohar vinka vitien. On vecera dorada, musicala vibrada. Aja vie, vie viko vie, respune on pohara. On vecera dorada, musicala vibrada. Aja vie, vie viko vie, respune. Stretať sa tu, ako bola kedy na fašiach. Veď naši dedovia tieto ľudové sviatky využívali takisto na spoločné stretnutie. Veľmi ma teší, že sa nám darí udržať túto tradíciu a na fašianky sa stretávame tu v kultúrnom dome. Pred pôstom je to posledná možnosť zabaviť sa. Mne potešujúce, že vás, ktorí ste prijali naše pozvanie, neodradili ani prekážky a rozmary tohto času. Jeden deň prší, na druhý deň je pekný. Jeden deň nevieme, ako bude na druhý. Ráno nevieme, čo bude večer. Ani dnes nevieme, keď budeme odkázať, aké bude počasie. A večerná predpoveď počasia v televízii nám na druhý deň skôr pripadá ako dobrý fašiankový žart. Žarty patria do obdobia fašiankov. Skúsim aj ja povedať aspoň jeden, dva na pobavenie. Rozprávam sa kmeťovčan Michalčanom, a Michalčan hovorí, my máme veľmi obetavého starostu. A kmeťovčan hovorí, tak to máte dobre. Na to Michalčan hovorí, ani nie. On nás totiž všetkých obetoval pre svoje dobro. Druhý, robia poslanci po dedine prieskum, aká je životná úroveň dôchodcov. Stretnú jedného dôchodcu na ulici a pýtajú sa ho, pán dôchodca, stačí vám váš dôchodok na mesiac? Dôchodca odpovedá, aj by stačí, len mesiac by mal mať menej dní. Je dobré sa vedieť zabaviť, stretnúť, porozprávať sa. No ale aká by to bola zábava bez dobrého jedla a čestenia. Preto zamestnanci obecného úradu spolu so zamestnankyňami školskej kuchyne pripravili pre vás tradičné fašiankové pohostenie. Dobrú kapusnicu, verím, že bude dobrá, šišky a fánky. Samozrejme, k dobrému jedlu patrí aj pohár dobrého vína. Máme síce, ktorý nám síce trocha pozvinie náladu, ale určite nám ešte viacej pozvinie náladu folkloristi z Bány, a to súbor Dolina, ktorí nám prišli zaspievať piesne z Požitavia a vystúpia potom, keď sa my občerstvíme a dobre naladíme. Tohto roku sú fašianky krátke.
Treba si ich vo veselosti užiť. Tak teda na záver, dovolte, aby som vás ešte raz privítal na tomto fašiankovom posedení. Popriam vám príjemnú náladu a dobrú chuť. Od fašiankov do veľkej moci vyšujem vám krátkej noci. Cez deň slnka teplého a zdravíčka pevného. Fašanky sa krátia, viac sa už nevrátia. Ďakujem za pozornosť. Možno, že na budúci rok ešte sa vrátia. Tak? Ale dnes to ročne už nie. Nech sa páči, poprosím vás. Poprosíte sa, nalievajte si víno, minerálku, čo máte na čo Ja som sa s vami ešte ani nerozprával na tú tému, čo ste tú knihu napísali novú. No čo? Aké to má ohlasy odtedy od vás? No tam myslím, že dobre. Najmenej 10-20 ľudí uchválili. Áno. A ďalší výtlačok nechystáte, čo sme spomínali? No to nie, však 110 knížek sa už minulo. Áno. Toľko knížek sa už minulo. A nemali ste ďalšie objednávky? Ešte 3 mi zostali a tie už asi nebudem nikomu dávať. Chcem, aby to bola čo aj tajná. No a keby ste dali vytlačiť ďalšie? Nie. Ináč, mám dobrý kontakt s tým vydavateľom, tak ten mi to aj doniesol sám osobne domov. Aj prvú nádielku, aj druhú. Najprv som len 50 dal, myslel som, že sa to nebude míňať a zrazu, keď sa ľudia dozvedeli, tak to išlo aj 5 knižek na vás. Aj sa tam niektorí ľudia našli v tých vašich príhodách? No ja si myslím, že áno. Čiže teraz som sa rozprával s pánom Halásom. Áno. On napísal tú novú knihu. Hej. Ale pozerám, že vám tu tiež koluje nejaká. Keby ste mohli pár slovami o nej povedať. Čo to vlastne je za knihu? Čo v nej je? Čo v nej nájdeme? V nej nájdete moje
to by si ty mal povedať. Výrobky, ktoré vyrábam vo voľnom čase, so srdcom. Ďalej. Môžete ukázať trošku na kameru, čo tam máte? Ale o, keby ste ju otvorili. Janko Hraško. Hej. Pašo Slimako. Áno. Čiže vlastne takéto, produkty vy robíte. Kde nachádzate na to materiál? Pod nohami. Ako si sa k tomu dostali, že čo vás tak oslovilo takéto niečo vyrábať? Beda človeku, ktorý vidí v kameni len kameň. Peter Jelebnický. Aha, CSD. Áno. Ako ste sa k tomu dostali? Čo vás oslovilo? Neviem. Neviete? Neviem. Ako dlho to už robíte? 3 roky. Môžeš búchať s palicou do kameňa a vytrieskla voda. Áno. Čiže je to také tematické. Snehuliak. No a teda, keby niekto niečo také chcel, tak vás môže osloviť s tým? Áno. Dobre. Mark pomaly. Mark Enke zvaním. To ste myslí, nie. Dobre, ďakujem. To je Kostariky kameň.
kto ešte nestvár svoju chváli, zatiaľ už padá bez vlády. Hodina každá pás čerovrie, ale kto v láske a kráse žije, ten večne zostane mladý. Svetu, lebo slúžiť a prospievať je vlastnosťou pova vznešení. Ďakujem za pozornosť.
bučkom, za bučkom. Thank you.
kde idete? Ideme sa občerstviť a potom prídeme medzi vás. Verenku na Máňu, mami. Ide za kamoškou. Staré, ale ja ne. Thank you.
šikovný.